No, my sa vracame do Prahy rok čo rok, v podstate už nejakú piatu sezónu. A veľmi sa nám páči hlavne aj z pohľadu organizácie, že pani Toulová to má vždycky veľmi kvalitne všetko pripravené a čo sa týka aj trénerov, tak majú veľmi vysokú úroveň. Každým rokom nás v podstate prekvapuje, že neustále vieme niečo nové získať a stále v podstate prichádzajú s nejakými novými možnosťami. Čiže vždy je to pre nás veľmi obohacujúce. Veľmi skoro tie deti nadobudnú zodpovednosť už aj voči tým tréningom, aj voči sebe, aj voči rodičovi, či už z pohľadu aj finančného, lebo sami vedia, že to je strašne náročné. Takže tie deti naozaj je vidieť, že si veľmi uvedomujú a vedia byť zodpovedné voči v podstate okoliu.